Znova Bloxfruit. Pôjdem pomôcť asi veľkému nováčikovi. Pôjdem na tento ostrov. To je ľadový. Počkej, je to aj veľký hráč. Je to veľký hráč, je tu. Kto je? Tento boss je ale celkom ťažký, čo ti dáva? Ty kokos! Godan, odkedy si začal hrávať Bloxfruit? Čo? No, tak od nejak včerajška, ty čo tu robíš? No ja idem natáčať video, že pomáham nováčikovi Bloxfruit. Takže budem tebe pomáhať. No, dobre, môžeš, kľudne. Okay. Lebo moc ako neviem, čo mám robiť. No, jaký máš level? 108, dobre. Vlad, No. poviem ti, Vlad je dosť dobrý, poviem ti, má klikania, takže dosť dobrý ti padol. Koľko máš peniazí, priznávaj sa? No, našetril som si 251 000. Dobre, podľa mňa, ty si asi nenachádza tajnú skríšu na tomto ostrove, podľa mňou. No, ešte nie. Do tejto jaskyni. Čo? Tak to som si tu nikdy nevšimol. Tak, a kupuj, všetko kupuj. Všetko? Všetko! Uha. Dobre, kľud. Dobre, mám auru. OK, Air jump. áno. Dobre. Čakaj, ešte niečo tu je. Áno. Flash step. 100 000, dobre, celkom drahšie. To je teleport. Dobre, a to je všetko. Áno. Dobre, kúkaj, air jump, to je, že máš takto niekoľko skokov, teraz môžeš skákať. Aha, dobre. A rula, takže to sa aktivuje na J. Kúkaj, no on som vypal. A No, mám to. No, tebe to nevidie na skine, ale že kúkaj, keď používaš svoj kombat, takže u teba je silnejší damage a on sa to vylepšie, to vidíš, u mňa to na celé telo Godan. Takže Áno. keď teba budú hitovať a ty budeš používať meč, no aký meč, alebo kombat, no niečo také, tak sa ti to bude zväčšovať. Potom, no Dobre. na R-ko sa používaš teleport, že klikáš myškou, tam sa ti to aj dole ukazuje, že ovládanie. Tam máš je, môžeš, tak. Dobre. Koľko ti ešte peniazí zostalo? Zostalo mi 116 000. Dobre. Ale dosť dobre si tu zatiaľ našetril tých peniazí, bolo dobre. Takže musíme tu ísť teba vylepšiť. Poď, bez quest, ja ti to zatiaľ nahitujem ich. Na koľko si mám zobrať? No na týchto snehojakov snowmenov. Dobre, zoberiem si na snowmeno teda. No. A fakt robím nejaký väčší damage, tá aura je dosť dobrá. Ale podľa mňa to sa ti zdá, toto musíš použiť ako kombat. Ale dobre. Alebo meč. Toto Nevadí. to máš Bloxfruit, to ten trojzubec je Bloxfruit. Jaj. Dobre, čakáme na Takže ďalší. takýto meč by bol silnejší. No, budeš si len vylepšovať na celé telo. Boss, počkaj, dokončíme aj quest na týchto snowmenov a môžeme ísť na bossa. No, dokončil som. Bez si quest na Yetiho. OK. OK, Yeti. No, dobre. A poď na ňo, nahituj ho, musíš mu dať asi takú tretinu, aby si dostal z neho. Ja ho dokončím potom. Uha, skoro ma zabil. Dávaj pozor. Toto, poviem ti, aura ti je dosť dobrá, pomôže ti, aby zabíjať týpečko, čo má jak instinkt, keď sa ním milím. Takže, tak. No ja už ho môžem dokončiť. No. Zachytil ma. Ticho, dále. Dobre. No, dobre, pekne. Dobre.
Ešte stále na tomto ostrove musíme byť, alebo nemáme že už kde ďalej. No, ešte stále musím tu byť. Ale basic quest na snowmanov. OK. Ale tento moment my vystrihneme a vrátime sa tedy, keď Godan už bude mať ďalší level na, no, aby mohol ísť na ďalší ostrov. Godanovi sme nafarmili 120 level a No, povedal je to mi tak. Godan, že má 175 000 peňazí. Áno, áno. Takže teraz ti pôjdeme kúpiť jednu, že kúkaj, ty teraz máš kombat, áno? No. A teraz si kúpime trochu lepšie. Budeš útočiť teraz nohami. Čo ti dáva? No dobré. Ide dole. Sme tu! Poď sem, Godan za mňou, Godan za mňou. Dobré. Toto si asi nenachádza, toto skriš. Kupuj, Čo? Ty kokos. kupuj. Dobré. Dark Step Fighting Style, ok. Áno, Mám kupuj. to. Teraz bojuješ nohami. Ja aj túto dole mám, vidím. Ty A? kokos. Dobre, kúpil sme ti Dark Step, takže teraz jeho vylepšuj. Vylepšuj si takže melee, aby si mal lepší damage. A budeš to, potrebujeme to mať na toto, na 400 mastery, Godan. 400? Áno. Čo? Tak jak mám dosiahnuť? To bude ťažko, nevadí. Toto poď na loď. Je náhodou 40? 400. To budeš No, potrebovať dobre, spraviť dobre. niektoré veci, aby spraviť ho na V2. Že V2 vylepšenú verziu. Godan, kde si? Čakám ťa na lodi. Ja tu bojujem pirátov. Na čo sú ti tí piráti? Ja nie, z nich už nič Neviem, trochu nedostávaš. vylepšiť. Ja nie, No dobre, vylepším ich idem, najlepších idem. ostrovov. Ja, na aký ostrov vôbec potrebujeme ísť? Ja neviem na aký už si nepamätám. Tu môžeš viesť moju loď. Toto je ale celkom veľké kráľovstvo. No, je to. Ty asi aj nevieš, kde je Inquest. No aj vieš, čo by sa ukázalo, tu je. Marínové kráľovstvo, fúha. Mhm. Toto je naše Mhm. kráľovstvo, no ukáž. Tak, jak si mám dať quest? No na tých typečoch, ktorých musíš. O, boss, spawnul sa tu boss. Počkaj, ja ťa ho zabijem. Chytu toho bossa svojím Dark Stepom, alebo ľadom. Ja ťa ho zabijem, pomôžem ti ho zabiť. Ale asi nedostaneš, takže nič. To je on? Ten boss sa Jaj. spawnul, áno. Ja som reálne ani neočakával, že... Tak Dark Stepom ma budem hitovať. Godan, to bolo veľmi dlho, videl, jak si No, často bolo. zomie. O, proste Nič som za to nedostal, ale tak nevadí. No, áno, Aspoň som pomohol. dostal som ja prostý level, ber si quest. Ok, zoberiem si quest na týchto Chief Petty Officers. No, No dobre, poď, ideme. poď za mňou. Tam je boss hore, nie, tam je boss. Ja tam je boss. Tu som. Poď za mňou, Godan. Ok, už mám 130. No, poďme na bossa. Ok. Dám si na ňo quest. Dostaneš Dobre. 15 000. No áno, ináč už mám 62 000. No, tak zabijeme bossa, no hituj ho, aby som ho to mohol dokončiť a kúpime si jednu dobrú vecičku. Joj.
Dávaj pozor, Goddam. Ja ho keď tak, on pozor, má diaľkový útok. Toto no, teraz som videl. Kúka, takto sa uhýňam. Môže vidieť, čo robí instinkt. Dobre. Len boss ho míňa oveľa rýchlejšie, než ako typečkovia, ak si obyčajný. Ježiš, som sa netrafil. Goddam. Zatiaľ môžeš normálne si to, on nič nemôže spraviť. To máš celkom dobré. No, ja mám 10 000 zápeček. 10 770 presne. Ale to už asi stačí podľa mňa, to čo som už dal. Ešte nie, ešte radšej nie. OK, Goddam, dávaj Goddam. Pre istotu, chápeš? Dávaj, chápem. Ale dal si mu už polovičku, to už stačí. Dobre, asi teraz, skús. Jo, dostal som. Dobre, Goddam. A poď za jednou Dobre, vecičkou. Ten na tejto leží. Čakaj, Goddam, musím to pozrieť na aké to je. Jaj. Tu je to, Goddam, poď sem za mňou. Nie v tej, poď za mňou, v tejto. Poď sem. Nemám energiu. Goddam. Ale vidím, že nemáš, ukazuje sa mi, aj ukazuje sa mi tvoje HPčka. A čo tam je? Tam si kúpiš ten aksesuár za 50 000. Keď ti bude zvyšovať damage, dá ti aj HPčka, aj energiu. Rozdáva vec na start. No, Poď. dobre, dobre. Poď sem a kúpuj si. Okej. No a máš ho. Dobre, mám to. Ale Ó, vidím, to je taký... Toto. plášť. Pláž, áno, presne. Ale teraz my pôjdeme nafarmiť peniaze a toto kúpime si randomný fruit. Takže uvidíme sa potom v džunglách. Dobre, s Goddanom sme našetrili mu peniaze na fruit. Kúpuj, Goddan. Ty prvý kúpuj, ja druhý kúpim. OK. Dobre, random fruit. Buy. Tento mi Opa. padol. To je dosť dobrý tiež. Daj sa zatiaľ do inventáru. To je dosť dobrý fruit. Mám dať toto eat? Store. Tak dobre, dám ho dosť. Dobre. Tak, teraz kupujem ja. Kitsuna! Ghost. Počkaj, pozriem, či ja mám taký A fruit. to je dobré. On stojí skoro milión, poviem ti, Goddan. No, a v shope 1200 robuxov. Aj, počkajte, ja som mu toto... No to je v Robuxoch, to je jedno, počkať. Pozerám toto, že či mám ten fruit. Nemám 4, dole. Ten Niekto fruit ťa to otravuje. No, ale jedno, ja mám toho fruita len 3, takže už toto 4. Ale dobre, padol ti ten plamen, to je tiež dobre. Ty večer teraz sa hnevá tu. Ale, takže, aby bola ďalšia séria, koľko musí byť lajkov, Goddan? Povedz, koľko musí byť lajkov na ďalšiu sériu? Dal by som 5. OK, takže musíte dať 5 Dobre. lajkov, aby bola ďalšia druhá séria, jak pomáham Goddanovi byť lepší. Takže čaute, bol tu Pomorské a Goddan.